Ľudia, moje meno je Games.cz Hero a dneska vás vítam u nového dielu z Minecraftu. Tentokrát to bude tretí diel. No a minule sme si ukázali, jak si postaviť taký tajný úkryt. Takže teraz si pôjdeme dorobiť asi ten sklad, čo som vám povedal. Takže tak. No a toto je tajný úkryt. To sa na ňo zameráme až potom a idem si robiť ten sklad. Ale ja mám kreatív, takže idem si dať všetky veci, ktoré som mal vtedy. Takže meč, kompač, potom lopatu a kosu. A tu dáme ten meč. Sekerku sme tiež mali, táto som povedal a tak. Teraz je to v pohode. No, namiesto tohto sme museli mať... Toto všetko sme mali a ešte sme potom museli mať asi česty. No, teraz settings a survival. Tak, what the fuck? Tých čest je ako veľa. Ja som to mal asi 4 alebo 5, 6. Teraz mám 64, what the fuck? Takže idem si urobiť ten taký sklad. To nie je ešte sklad, to sú len také 3 česty a... Tu môžeme kopať. Potom by sme si mohli urobiť aj farmu na pistony. Ale to uvidíme až v ďalšom diele. A ešte, prepáčte, že som nenatáčal ten Hexit, ale keď to natáčam sám, tak je to dosť nuda. Aspoň si naťažíme troška kovu. Proste nájsť nejakú jaskyňu a potom budeme preverovať tú jaskyňu a kebyže nájdeme diamanty, tak by som bol mega rád. No a torče mi treba vyrobiť ešte. To by mohlo byť ešte také uhlie. Nie je tu uhlie. Jo, máme tu 19 uhlí. Takže si vyrobíme torčku. Torčky. Tak. A teraz kde sú? 4 torče. To mi zatiaľ bude stačiť a zastmieva. A počujem tu nejakých mobov. Si to dávať na písmu, lebo to bola jedna hovadina. Logos ma otravujú.
sklad dáme z dreva, alebo jak to urobíme, lebo asi to dáme z tohto tu na cobblestone obyčajného. To by bola dobrá. Takýto sklad by mohol aj stačiť. Keď tak potom expandujeme. No ale je noc, takže radšej sa vyspím, aby sme to nemali moc. Keks. Tak. Máme na 4 a vás učiť a dáme ich takto. A ešte jedna vec, budeme s ním musieť stačiť strop. Prepnite si to natáčanie na rýchlejšie, keď to chcete rýchlejšie. Alebo ešte to možno zrýchlim, ja neviem. Uhlie to sa bude hodiť. A teraz si dám... No a idem si vyrobiť sklad. Takto, že by to mohlo byť, alebo... Takto tu nahore dáme. Jeden blok a druhý blok. A zakrieme to týmto. Potom tak. Takto by to mohlo byť. Ostatok dáme tými. Šestky si dáme. A tu si dáme krompáč. Teraz tie šestky položíme. A máme to.
Tak. Kobo. Tak, a teraz. A čestky. Takto. A tu si môžeme dať jednu. Tak. A tak. No, myslím, že to máme dobré. Presne takto isto bude aj druhá strana a toto je tu na to, aby tu si dáme tabuľky a budeme písať, že čo budeme dávať do tých čiest. Takže to budeme mať takto pekne porozdeľované. Urobíme si samozrejme aj odpadkový kôš. Na pistóny budeme to... Bude to aj rýchlejšie raz si myslím, lebo to dáme medzi tú vodu. Už len kúsok. Konečne mám strechu hotovú. Tak. Strecha bude samozrejme taká. Končíme potom, tak ideme sa zamerať na tie čestky. Prvá hotová. Nie, som to urobil zle. Tu mali ísť tie malé čiestky. Bože, urobím takto. Nie, neurobím to takto. Budem to musieť robiť ja znova.
Samozrejme som sa zase pomýlil. Urobíme najprv to veľké. Raz, 2, 3, raz, 2. Raz, 2. Tak mi to nevychádza teraz. Čo som chcel povedať. Takže ja to spravím iba trošku. A toto samozrejme zničím. Teraz vykopeme túto. What the fuck? Ja nemám jedlo. Nemám jedlo. Ja sa budem asi musieť baviť. Ja nemám jedlo. Tak budem mať asi pol srdiečka a budem to robiť pol srdiečka. Samozrejme ma to bude zabíjať, ale jedlo si musím zohnať potom. Zostane aj pol srdiečka. Ale aspoň ma to nezabije. Vidíte, zostalo mi pol. What the fuck, to už natáčam 18 minút. Všimol. What the fuck? To čo bolo? Ono ma to preto zabili, tieto zombíci.
jak sa povie. Nemám to tu osvetlené. Takže dáme tu trocha svetla. A dáme si na seba brnenie. No a môžeme dokončovať. Môj krompač si musíme vytiahnuť. Takto. To a... Tento diel by to bolo všetko, stavali sme sklad a tak. No, ja sa s vami lúčim a čus.